Tak toto je jeden prvý z outfitov, ktorý by som vám rada ukázala. Je veľmi extravagantný, je to také na hrane, ale rada ho nosím napríklad, keď je Fashion Week, alebo väčšinou ho využívam v zahraničí ako na Slovensku. Tak tento outfit si rozhodne pýta komentár. No, čo iné by sme mohli čakať pri prehliadke Nikiných outfitov, ak nie priehľadné materiály? Máme tu v plnej paráde súčasnú verziu Cher, aj keď nespieva, škoda, nevadí, maluje. Takto by to možno vyzeralo, aj keby pomalovala svoje telo. Zaujímavý dizajnerský kúsok v spolupráci so známou švédskou značkou. Veľmi dobre skombinovaný s čiernym sakom. Toto je naozaj chuťovka. Chuťovka, presvedčivý outfit. A bol by výborný aj na našu tému.